Chcem predať byt za 50 €, jednoizbový, má 55 m2, je v osobnom vlastníctve v Bratislave. Je mi jedno, či ho chce niekto predať tretej osobe za akúkoľvek cenu. Počkám, aby sa to dalo prepísať, myslím tým energie a plyn. Všetky poplatky za prevod hradím ja. Pokiaľ sa nenaberie 600 ľudí, aby som si zaplatila cenu bytu, tak budem čakať. Pokiaľ sa nenaberie toľko ľudí do 1 roka, tak peniaze vrátim naspäť, ale beriem si poplatok 1 €. Takže ak mi pošleš 50 €, dostaneš naspäť 49. Ak máš záujem, pošli 50 € na číslo účtu 26 11 46 40 14 /1100 plus pošli mail s tvojím číslom účtu na mail aida@centrum.sk. Ak chceš, tak aj s adresou a telefónnym číslom. Pokiaľ vyhráš, odpíšem ti mailom, alebo ak poskytneš iné údaje, tak by som sa radšej ozvala na telefón alebo napísala list. Ak bude výherca súhlasiť, zverejním jeho meno alebo s ním natočím video. Neviem, či to bude trvať týždeň alebo mesiac, rok. Keď stiahnem video a zruším účet, by sa nedalo nič posielať, tak je koniec a začína zlosovanie. Do 3 mesiacov si vyžadujem od zlosovania právo času na vysťahovanie.